Tieto tu ošúpeš a potom ich hodíš do mixéra, dobre? Dobre. Ideš. Podajte mi cukor. No a tu je. Tak, čo nám ešte ostalo? Neexistuje nič, čo by sa nedalo napraviť. Tvoj priateľ. Čo? Čo sa ti stalo? Ale nič sa nestalo. Došla mi baterka. Baterka mi došla a nemám pri sebe nabíjačku. No to... Hop, hop, hop. Ako krásne sme ušli z kuchyne, Selim. Čo by sme tam robili? Tak to je nám spolu lepšie. No nie? Ako krásne sa mi tu hráte vy dvaja, otec a syn. Ukážte sa mi. Krásneho mám vnuka. Krásneho Mukades. Poď. Poď sa aj ty trochu povenovať vnukovi. Aspoň spravíš niečo dobré pre niekoho iného. Mamička, ale na čo? Pozri, veď sa mu venuje jeho otec. No, Zlatko, kým sa ty budeš venovať svojmu vnukovi, ja by som si rada vypila kávu a poklebetila si so svojím vnukom. Však, Fatih? Dobre. Selim, ideme si s babičkou vypiť kávu a potom sa niekde stretneme. Dobre, parťák? Tak poď ku mne. Idem. Pozrite na neho. Jak je nepekný. Fadik, myslíš, že by som do cesta ešte mala pridať múku? Pridaj, moja, pridaj. To je čo? Jablka. Veď si z tých jablok polovicu ošúpal. Choď ošúpať ďalšie. Ale Selin, ja som rybár. Rybár, nie nejaký kuchár alebo čo. Odchádzam. No čo? Selin, koľko je hodín? Koľko ostáva času? Prešli 3 minúty, odkedy si sa naposledy pýtala, Fadik. My to nestihneme, dievčatá. Nestihneme to.